Dnešný program začínajú symbolicky. Krštením. V čom je symbolika? Už pred 20 rokmi uzrela svetlo sveta naša folklórna skupina a na folklórnom nebi pribudla ďalšia hviezdička, ktorá rástla a rozvíjala sa tak, ako keď sa narodí človek. Hovorí sa totiž, že keď sa narodí dieťa, na nebi pribudne nová hviezda. Ako vítali nového človečika a aké magické úkony sa viazali k tejto vzácnej udalosti, sa dozvieme v prvej ukážke krštenia. Odniesli sme pohána, doniesli sme kresťana. Či veríte? Veríme. Odniesli sme pohána, doniesli sme kresťana. Či veríte? Veríme. Odniesli sme pohána, doniesli sme kresťana. Či veríte? Veríme. Motrička moja, odovzdávam ti toto moje sviatko. Dobre, že mi ho opatruj, aby z neho vyriasol poriadny človek. Tuto som mu do perinky aj peniažťok dala, že by mu nikdy nič nechýbal. A počkaj ešte, odlitebnou knižkičkou sa mu rúčky dotknem, aby bol zbožný. Motrička moja, a či máš med? Daj, nak si ho potrie, aby bolo dobrvo a obľúbenvo. Babka už isto placendu zakopali pod ovocný strom, aby lepšie rodil. Motrička moja, a do vácky sa len okolo domu zdržuj, že by ťa voľačo neodnieslo. A pieskom na jarku neper, lebo príde veľká voda a mohla by ťa zjať. Nuž a nie, že pôjdeš kravy dojiť, lebo by stratili mlieko a ty tiež. Jaj, že či som placentu zakopala. Pravda, že všetko je porobeno, ako sa patrí. Ba ešte aj vodu z prvého kúpeľa som tam vyliala. Až do krstu svetielce horelo chlapčokovi v chyšky, aby ho tam napokon nezal voľáky zmok. Nuž, kmotričke moje, hádam ste mladé už všetko navykladali, čo ste živo chceli. Nože sa pousádzajte tuto k stolu, dáte si dobrej slepačej polievočky. Nak sa páči. Jajko, modrička, nože v tom Bevčove aký len velikánsky peniaz. A ten košisko, plný sa mi je dobroty až do kopca. Noža, či si sa to myslela tielko katovať? Ale nuž ako trápenia, veď je to už natrápenlo. Nuž a čo sa patrí, sa patrí. A keď my budeme krstiť, aj vy donesiete. Jaj, veď sa je vraví, aký požičaj, taký vráť. Nož no, dobre, tak sa to. Pani kuchárka, nože doniesli voľaký tanier, no nak sa mali mu na košierku pozbierame. Hádam mu aj zaspievajme, nak od mala spevu privítá. Keby si ty chcela, ja by chcel, ľahli by sme spolu na posteľ, spravili by sme si huse, usličke, čo by mali nové ručičke. Spravili by sme si huse, čo by mali nové ručičke. A nepovedz si, dievča, mater, že sme spolu spali v posteli. Ale povedz svojmu otcovi, na nikoli sočku moju. Ale povedz svojmu otcovi, na nikoli sočku moju. A tuto svatná paľovčička čarovala a hádala, že to dievka bude. No, a je Janík, tulipánik.
dievčence, nože mu poďte zatancovať čerešničku. Nahod Marička tancu privíta. Ja nevypila, keď som si ja na